Milosť, pokoj a láska Božia nech je so všetkými vámi. Amen. Drahí bratia a sestry, všetkých vás srdečne vítam na dnešných nedeľných bohoslúžbách. Prichádzame do tohoto chrámu, aby sme si znova mohli uvedomiť, komu patríme, kam ideme a kto je naším životom. A tak k tebe, Hospodine, sa utiekame. Vysloboď nás a ponáhľaj sa nám na pomoc. Lebo ty si náš pomocník, ty si náš záchranca. Bože, štedrý dárca milosti, ty si nás stvoril, ty udržiavaš náš život a ty nás vedieš. Buď stále s nami, obnovuj nás a udržuj svoju milosť, ktorú sme od teba prijali. Prosíme o to skrze tvojho syna a nášho pána a spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Môžeme sa posadiť a spievajme na úvod dnešnej bohoslúžby prvú vyloženú pieseň číslo 165, z ktorej budeme spievať prvých 6 slok. Thank you.
Skloňme sa v tejto chvíli pred našim Bohom a stížme svoje srdcia k modlitbe. Pane, ďakujeme Ti, že prichádzaš k nám. Každý deň k nám prichádzaš. I teraz v tejto chvíli si ako jas slnka, ktoré svieti do našej tmy, do každého temného miesta, ktoré v nás je. To, čo bolo, sa končí a Ty konáš nové veci v našich životoch. Tvoja láska je našim svetlom. Otče, my prichádzame k Tebe, lebo iba Ty nám môžeš pomôcť. Iba Ty nás môžeš zbaviť nášho strachu. Iba Ty môžeš uzdraviť našu minulosť. Priviň v tejto chvíli každého z nás vo svojej láske na svoju hruď. Objím nás a uisti nás, že sme Tvojimi deťmi. A Ty si náš Otec, náš Spasiteľ, náš Pán. Duchu Svätý, osloboď nás od každého strachu a od všetkého, čím sme spútaní. Nech patríme iba Tebe, Pane, lebo Ty nás vidíš, Ty nás poznáš a láskou objímaš. Tvoja náruč nás uzdravuje a do nej sa i teraz utiekame. Amen. Drahí bratia a sestry, vypočujme v túto dnešnú nedeľu slova Svätého písma, tak ako ku nám zaznejú zo Starého zákona z knihy proroka Hozeáša, z vybraných veršov kapitoly 1., 2. a 3. V knihe proroka Ozeáša čítame tieto slova. Hospodín riekol Ozeášovi: Idi, vezmi si ženu, kleslú do smilstva a deti zo smilstva, lebo nestudate smilni táto zem, nenásledujúc Hospodina. A išiel a vzal si Gomer, dcéru Diblaima, a počnúc porodila mu syna. A Hospodin mu riekol: Nazvi jeho meno Izrael, lebo ešte niečo málo a navštívim krv Izraela na dome Jehúva a učiním prietrž kráľovstvu domu Izraelovho. A zase počala a porodila dcéru a riekol mu: Nazvi jej meno Lo-ruhama, čo znamená neoľutosnená, lebo sa už viac nezľutujem nad domom Izraelovým. A keď odlúčila Lo-ruhamu, počala a porodila syna. A riekol: Nazvi jeho meno Lo-ammi, čo znamená nie môj ľud, lebo vy nie ste mojim ľudom a ja nebudem vašim Bohom. A hľa, Gomera smilnila, páchala hademnosť, ktorá ich počala,
a povedala, pôjdem za svojimi milencami, ktorí mi dávajú môj chlieb a moju vodu, moju vlnu a môj lán, môj olej a moje nápoje. A Hospodin riekol Ozeášovi, íď ešte a zamiluj si ženu, milovanú od priateľa a cudzoložnú, ako miluje Hospodin synov Izraelových, kým oni sa obracajú tvárou k iným bohom. A tak som si ju kúpil za 15 striebra a za poldruha chomera jačmeňa. A povedal som jej, seď mi za mnoho dní, nesmilni a nebuď nikomu ženou, a taky budem i ja naproti tebe. Lebo za mnoho dní budú sedieť synovia Izraelovi bez kráľa a bez kniežaťa. Potom sa navrátia synovi Izraelovi a budú hľadať Hospodina, svojho Boha a Dávida, svojho kráľa. A pobežia k Hospodinovi a k jeho dobrote v posledných dňoch. Hospodine, zmiluj sa nad námi a daj nám porozumieť svojmu slovu. Amen. Môžeme sa posadiť a pokračujeme spevom piesne číslo 411. Drahí bratia a sestry, za základné až okázania nám poslúžia slova, ktoré jednak už boli čítané od stola Pánovho a ešte slova, ktoré nachádzame zapísané v poslednej biblickej knihe Zjavenia svätého Jána, kde v kapitole 2. vo verši 4. čítame z listu zboru do Efezu tieto slova. Ale mám proti tebe to, že si opustil
svoju prvú lásku. Toľko je slov Svätého písma. Môžete sa posadiť. Drahí bratia a sestry, ťažkú úlohu dostal prorok Ozeáš, ktorý pôsobil v 8. storočí pred Kristom v severnej časti Izraelského kráľovstva. Bola to doba ekonomickej prosperity národa. Izrael vtedy zažíval blahobyt a rozkvet. Ale možno práve preto ľud zabúdal na Hospodina. Zabúdal, že všetko, čo má, má vďaka svojmu Bohu, ktorý ich miluje, ktorý sa o nich stará. Ľudia začali preberať náboženské zvyklosti okolitých národov. Uctievali Bála, uctievali prírodu a tam hľadali zdroj života. S prosperitou prišiel morálny a duchovný úpadok. Čím viac boli srdcia Izraelitov priťahované majetkom, zábavou a rôznymi rozkošami, tým viac sa vzdialovali od Boha a tým viac sa rozmáhal hriech. A tak Boh bolestne zhodnotil túto situáciu ústami proroka Ozeáša, keď hovorí: Zem iba smilní a smilní, odvracia sa od Hospodina. Boh vnímal tento stav ako neveru voči nemu, ako odstúpenie od zmluvy s Hospodinom. A Boha to bolelo a boli, a tak svoj ľud oslovuje a snaží sa získať jeho srdce. Snaží sa ho priviesť z cesty záhuby späť na cestu života. Ale srdcia ľudí zostávajú i naďalej zatvrdelé. Boh to ale nevzdáva. Túži vyznať lásku ku svojmu ľudu. Túži ho znova chytiť za srdce. Ale ako? Každé slovo je zbytočné, lebo ľudia nepočúvajú. A tak Boh volí iný, možno trocha provokatívny spôsob a verí, že to zaberie. Prorokovi Ozeášovi, ktorý žije čistým a svätým životom, Hospodin hovorí: Ožeň sa. Dokonca mu hovorí, akú ženu si má vziať. Nie je to úžasné? Čo môže byť lepšieho, než keď nám nášho životného partnera pomôže vybrať sám Boh? No, v tomto prípade to až tak úžasné nebolo. Ozášovo manželstvo malo byť takým podobenstvom, pomocou ktorého Boh chce dať najavo Izraelu, že napriek všetkej jeho nevernosti ho stále miluje. A tak, ak čítame túto knihu proroka Ozeáša, tak chápame z toho, ako by Pán Boh sa tak prihovoril Ozeášovi: Ozeášu, môj ľud sa odo mňa odvracia,
Stále viac a viac prepadá modlo službe a dopúšťa sa hrozných ohavností. Preto som si ťa vyvolil za proroka. Budeš k môjmu ľudu volať a odovzdávať mu posolstvá, ktoré odo mňa obdržíš. Pokiaľ toto povolanie príjmeš, tak mám pre teba prvú úlohu. Choď, vezmi si danú ženu, oddanú smilstvu a maj deti smilstva, pretože moja zem strašne hreší a odvracia sa od Hospodina. A Ozeáš poslúchol, vzal si ženu menom Gomera, narodil sa im syn, ale po jeho narodení nastala akoby u Gomery nejaká zmena. Možno cítila sa byť nešťastná, nenaplnená. Jej muž stále so zápalom prorokuje Izraelu, snaží sa národ priviesť späť od modloslužby k Bohu, ale Gomera sa o jeho službu zaujíma stále menej a menej. Možná dokonca začína Ozeáša nenávidieť, odmietať. Možno mu vyčíta, že viac než na ňu myslí na svoje kázania, že by sa možno viac mal venovať svojmu remeslu, aby mali viac peňazí, aby si mohla dovoliť kúpiť tie krásne veci, ktoré obdivuje na trhu. Gomera sa venuje čím ďalej tým viac svojim záujmom a trávi čím ďalej tým viac času mimo domov. A tak jej srdce už nebolo pri jej manželovi. A Ozeášove obavy sa potvrdili, keď sa Gomere narodilo dieťa, ktoré nebolo jeho. A Hospodin hovorí, dáš mu meno tomu dievčatku. Niektorí to prekladajú nemilovaná, ale možno lepší preklad, najvystižnejší je tá, ktorá nepoznala otcovú lásku. Tie mená sú symbolom. Symbolom toho stavu, v ktorom sa Izrael nachádzal. Ich duchovného života. Tí, ktorí nežijú z tej Božej milosti, ktorí nežijú spojení s Otcom, ktorý je láska, ktorý ich miluje. Za chvíľu sa im narodí tretie dieťa. A aj to meno toho synčeka je výstižné. Nie môj ľud. Tieto deti boli pre proroka stálou, každodennou pripomienkou, že jeho žena dala pred ním prednosť iným. Čo musel prežívať Ozeáš? Akú bolesť? A predsa ďalej hovorí k Božiemu ľudu. Ďalej plní svoje poslanie. Dokonca robil to s ešte väčším zápalom než predtým. A s väčšou naliehavosťou, pretože teraz, keď sám prežíval túto bolestnú neveru svojej ženy, viac rozumel tej Božej bolesti nad modloslužbou Izraela. Ozeáš bol nielen muž statočný, veriaci, ale i láskavý. Chcel svojej manželke previnenie odpustiť, chcel jej dať novú šancu.
Prosil ju, aby prestala so svojím jednaním, aby bola dobrou a vernou ženou a matkou. Snažil sa ju cez to všetko zahrňať láskou, ale ona stále utekala za inými. Až napokon jedného dňa Jozeáš vôbec nenašiel doma. Odišla a viac sa vrátiť nechcela. Uzáš prežíva obrovskú bolesť zlomeného srdca. Miloval Gomeru. I keď ho opakovane zraňovala, i keď žila ako žila, z celého srdca túžil potom, aby sa vrátila domov. Bratia a sestry, toto jednanie Gomery bolo obrazom stavu vtedajšieho Izraela. Ľud opustil Boha svojich otcov. Obrátil sa ku kananejským bôžikom. Uctievali zlatých bíčkov. Prestali sa kláňať Hospodinovi, žiť podľa jeho vôle. Dopúšťali sa duchovného smilstva. Ako to mohli urobiť? Keď Boh pre nich toľko vykonal, len si spomenie, ako zázračne ich vyviedol z Egypta, ako sa o nich staral po celý čas. Ako ho mohli zrádiť? A čo my? Ja a ty? Či tento príbeh nie je aj o nás, o mne a o tebe? I keď sa odohral skoro pred 3000 rokmi, je až desivo aktuálny. I my si žijeme v európskom blahobite. Možno by nám Ozeáš povedal, máte sa veľmi dobre, máte kde spať, máte nadbytok jedla. Nezabudnite však, že vám to dáva Hospodin a nie vaša ekonomika. A to, čo vás trápi, to, čoho sa bojíte, to vám má iba pripomenúť prvú lásku, vaše rozhodnutie pre Boha. Koľkokrát sme ja a ty, ako ten Izrael, nevďačný, neverný, neposlušný, zabúdajúci na svoju lásku, na svojho Boha. Koľkokrát ho vedome zarmucujeme, odvraciame sa od jeho vôle a svoje šťastie vedome hľadáme na zlých cestách. Koľkokrát príjmeme za samozrejmosť to, čo Boh označil za ohavnosť. Zabúdame na svojho Boha. A stále je niečo dôležitejšie a vzácnejšie než On. A predsa, Boh svoju lásku k nám nikdy nevzdáva. Toto je zvesť proroka Ozeáša. Nikdy nás neprestane milovať. Kým žijeme, nikdy neprestane usilovať o našu záchranu. O to, aby si nás získal pre seba, aby sme mohli mať večný život v jeho blízkosti. A tak Ozeáš, a tak Hospodin znova sa prihovoril k Ozeášovi, a povedal mu, znovu iď a zamiluj si ženu, milovanú od priateľa a cudzoložnú, ako miluje Hospodin synov Izraelových,
kým oni sa obracajú tvárou k iným bohom. A tak som si ju kúpil za 15 striebra a za pol druha chomera jačmeňa. A povedal som jej, seď mi za mnoho dní, nesmilni a nebuď nikomu ženou a taky budem i ja k tebe. Ozáš bol úžasný muž, poslúchol Boha a šiel. Vydal sa hľadať svoju nevernú ženu. Ľudia v Ozášovej dobe, rovnako ako aj dnes, mali zvrátenú predstavu o láske. Mysleli, že lásku je možné kúpiť. Že láska je zameraná predovšetkým na seba uspokojenie, na naplnenie svojich potrieb a túžob. Že je podmienená spustu veci. Preto Boh akoby povedal, ukážem svojmu ľudu, čo je skutočná láska. A tak vyzval Hozeáša hľadať svoju nevernú ženu. A keď to muselo byť pre neho ťažké, ponižujúce, bolestivé, hľadal ju na tých najšpinavejších miestach. A konečne ju našiel. Niekde na trhu s otrokmi. Práve bola predmetom predaja. Spútaná reťazmi, špinava, v roztrhaných šátoch. Stála tam určite so sklonenou hlavou a prázdnym pohľadom. Akú vôbec by mala hodnotu ako otrokyňa? Kto by ju teraz miloval? A keď Ozeáš takto videl, mohol si povedať tak, ako je to človeku blízke, dobre ti je tak. Ale on ju neopustil ani v tomto stave. Neodvrátil sa od nej. Nenechal ju na pospas tomu osudu, ktorý si zaslúžila. Prišiel ku nej a k tomu predávajúcemu a hovorí, toto je moja žena. Priznáva sa ku nej. Ale to nikoho nezaujímalo, že to bola jeho žena. Musí za ňu zaplatiť. A to plnú cenu, ktorú mal podľa zákona otrok. Ozeáš však nebol žiaden boháč. Mal iba polovicu danej sumy. A tak dal všetky svoje peniaze. A ten zbytok získal z toho, že predal všetko svoje obilie, ktoré malo byť živobytím pre celú rodinu. Stálo ho to všetko, aby ju vykúpil, aby ju zachránil. Stálo ho to tiež jeho hrdosť. Ale ochotne túto cenu zaplatil, aby Gomeru vykúpil z otroctva. Obetoval všetko, aby mohla byť znova jeho. Neviem, ako to vnímala Gomera, o tom už Biblia nehovorí. Čo sa jej tak asi mohlo honiť hlavou? On ma našiel, on ma hľadal, tu v tej špine. Opustila som ho, opustila som naše deti. Skončila som na úplnom dne, ale on ma neopustil. Hľadal ma a vykúpil ma. On ma určite miluje. Bratia a sestry, nepripomína nám tu trocha taký trošku iný príbeh. Zhruba o 800 rokov neskôr, keď na kríži v bolesti, v potupe a v hanbe visí ten, ktorý nás stvoril, aby sme s ním zdieľali všetku radosť a krásu. Ale my sme ho zradili a spadli do otroctva.
hriechu. A on nepovedal, dobre vám tak. Láska toto totiž povedať nedokáže. A tak, i keď sme mu od počiatku patrili, on nás vykupuje. A nie peniazmi, ani obilím, ale svojou krvou. Dal všetko, čo mal, aby nás zachránil. Aby nás získal. Aby nám bolo odpustené. Aby bolo prikryté všetko, čo sme popáchali. Aby naše srdce patrilo už a naveky iba jemu, nášmu Pánovi Ježišovi Kristovi. Ako dnes odpovieme na jeho lásku, ktorou nás miluje. Vďaka nemu je Boh ten, ktorý je Immanuel, Boh s námi. A my už môžeme byť jeho ľudom, ním milovaní. On uzavrel s nami zmluvu a nikdy ju nezruší. Bratia a sestry, Izrael ani na tak bolestné podobenstvo Ozeáša svoje srdce neomekčil. A tak nasledoval pád a zajatie. A až tam si začali pomaly uvedomovať svoju neveru a Božiu lásku. My nečakajme na ťažkosti a kríže, aby sme sa až vtedy obracali k Bohu. Ale poďme k nemu, do náruče toho, ktorý nás miluje, i keď všetko o nás vie, a ktorý neprestáva bojovať o každého jedného z nás. Vďaka mu za to. Amen. Páne Ježišu Kriste, ďakujeme ti, že nás tak veľmi miluješ. I keď poznáš našu biedu a vieš, že v nás nie je nič dobrého. I keď denne na teba plujeme, pohrdáme tebou a pribíjame ťa na kríž. Ty si nikdy nezhodil svoj snúbny prsteň s nami. A nezrušil si svoju vernosť. Pohľad na tvoj kríž nám svedčí, že nás miluješ neuveriteľnou láskou. Láskou, ktorá dáva všetko. A ktorú si nezískame svojim kúzlom, ale ani nestratíme svojimi prehrami a pádmi. Daj nám milosť otvoriť tejto tvojej láske dnes svoje srdce. Nech poznáme, akú hodnotu máme v tvojich očiach a nech máme silu aj my takto milovať seba aj našich blížnych. Pomôž nám v tom a zmiluj sa nad nami hriešnými. Amen. Pokračujme spevom následujúcej vyloženej piesne, ktorá nech je takou našou osobnou modlitbou.
Sestry a bratři, vyslechněte zborové oznámení. Ve dnech 27. až 30. září naše církev připravuje třídenní celocírkevní mezigenerační setkání v Pardubicích v rámci oslav 100. výročí Českobratrské církve evangelické. Výdaje spojené s tímto výročím přesáhnou částku 6 milionů. Do značné míry tato částka bude pokryta dotačními příspěvky. Na pokrytí zbylé částky synodní rada vyhlašuje veřejnou sbírku za tímto účelem. Víc informací naleznete na letáčku vzadu na stole. Zítra začíná dětský tábor na faře. Prosíme o modlitby a předem děkujeme všem dobrovolníkům za ochotu a pomoc. Bohoslužby v neděli budou jako obvykle v 10 hodin v kostele a budou to dětské bohoslužby na závěr dětského tábora. Jste všichni srdečně zváni. To je vše, co bylo k ohlášení. Drahí bratři a sestry, děkuji za hlášky, ráda vás vidím po nějaké době. Prosím těž, abyste na nás mysleli ten budoucí týždeň v modlitbách, aby nás Pán Boh chránil a aby dal svoje požehnání na ten dětský tábor. A tak jsem teda zpremýšlela při zpěvě té poslední písni, že naozaj je to iba láska, která nás vždycky dostane a která má moc změnit naše srdcia a čokoľvek v našich vzťahoch a životoch. Tak když táto láska prúdi od Boha k nám a cez nás k druhým. A tak pojďme a na prímluvných modlitbách za to prosme. Prosme za nás, za ľudí okolo nás, za celý svet. Pane, ďakujeme ti, že ty nás nikdy neprestávaš hľadať a zaujímať sa o nás. Ďakujeme, že to nikdy nevzdávaš s nami. Že sa o nás s láskou staráš. Snažíš sa nás deň čo deň získať a vytrhnúť z otroctva hriechu, zla, večného zahynutia a pekla, lebo nás miluješ a chceš nás mať v nebi a robíš preto všetko. Odpusť nám všetky naše hriechy, ktorými sme ti boli neverní, za ktoré si musel platiť životom. Odpusť nám, koľkokrát sme sa od teba odvrátili a koľkokrát sme pochybovali o tvojej láske. Odpusť nám, koľkokrát sme my nechceli a nedokázali odpustiť druhým. Keď sme prestali hľadať tých druhých, zaujímať sa o nich, keď sme to s nimi vzdali. Prosíme ťa za naše manželstva, rodiny, za náš zbor, za celú cirkev. Obnov našu vernosť voči tebe i vo vzájomných vzťahoch. Uzdrav naše srdcia svojou láskou a daruj nám opravdové odpustenie a zmierenie. Daj, nech nikým nepohrdame a nikoho neodsudzujeme pre jeho slabosť. Nech nás nezničia bolesti, krivd a sklamaní, ale nech v tvojej láske sme uzdravení a v nej nech sa obnovuje naša sila a život každý deň a nech ju vnášame tam, kde nie je. Duchu Svätý, veď nás našim životom.
Prosíme i za detský tábor, za všetky deti, vedúcich, za tých, ktorí nám prídu pomôcť. Prosíme o Tvoju ochranu, vedenie, požehnanie, sílu. Prosíme za dobré počasie a prosíme hlavne, aby Tvoje slovo mohlo sa dotýkať detských i mladých srdc a mohlo ich srdcia obrátiť k Tebe. Prosíme, daj nám poznávať Božiu vôľu a spoj nás putom lásky s našim Pánom Ježišom Kristom. A v Jeho mene a pre Jeho zásluhy ťa ešte spoločne prosíme a voláme k Tebe. Otče náš, ktorý si v nebesích, posviecej jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Tak na záver přijmeme poslanie na cestu nášho života a vyprosme si Božie požehnanie. A tak nech Kristus skrze vieru prebýva vo vašich srdciach, aby ste zakorenení v láske a pevne založení dokonale vládali pochopiť so všetkými svätými, aká je to šírka a dĺžka, hĺbka a výška, a poznať lásku Kristovu, ktorá prevyšuje rozum, aby ste boli naplnení vo všetku plnosť Božiu. A tak nech vás i vaše rodiny žehná, nech vás sprevádza, nech vás ochraňuje a vedie, nech naplňa vaše srdcia svojim pokojom a láskou, nech vás chráni od všetkého zlého, všemohúci a milosrdný Boh Otec, Syn i Duch Svätý, a nech vás vedie do života večného. Amen. A môžeme sa posadiť a spievajme na záver poslednú vyloženú pieseň s dodatkou a pri poslednej sloke povstaneme.